Tak zdravím všetkých, toto je podcast Profesia v praxi a konkrétne teda Profesia Days špeciál, v ktorom sa dnes budeme venovať európskej práci, čiže práci v zahraničí a teda vieme, že v roku 2019 bola v našich médiách pomerne výrazne teda frekventovaná správa o tom, ako na Slovensko prichádza Európsky orgán pre prácu. Ako ale teda ich činnosť ovplyvňuje ľudí a čo má táto inštitúcia na starosti? Presne o tom sa dnes budeme baviť a v štúdiu vítam zástupkyňu výkonného riaditeľa a vedúcu odboru riadenia a koordinácie Európskeho orgánu pre prácu Slavku Íli. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A teda vlastne presne, ako som už aj naznačila hneď v úvode, môžeme si dať hneď otázku, že vlastne na čo slúži Európsky orgán pre prácu? Áno, takže Európsky orgán práca, alebo teda ELA, s krátkou ELA, je decentralizovaná agentúra Európskej únie s mandátom v oblasti pracovnej mobility na vnútornom trhu. Čiže vnútorný trh sú členské krajiny EÚ a krajiny Európskeho hospodárskeho priestoru. Toto je Európsky vnútorný trh. A naša úloha je napomôcť lepšiemu praktickému uplatňovaniu pravidiel mobility na európskom trhu. Asi by som mala vysvetliť, čo to znamená decentralizovaná agentúra, keďže máme rôzne typy európskych organizácií, takže v rámci EÚ existuje viac ako 30 decentralizovaných agentúr a toto sú organizácie s vlastnou právnou subjektivitou, so sídlom z niektorých členských štátov a vznikli práve za účelom implementácie konkrétnych pravidiel európskych v praxi, tým, že sú to expertné organizácie, nie politické, a vlastne zamestnávajú expertov a úzko spolupracujú s členskými štátmi na tej expertnej úrovni, aby sa príslušné sektorové pravidlá dodržiavali a takisto aj pomáhajú budovať kapacitu a spoluprácu národných orgánov v tej danej oblasti. Možno taká známa agentúra pre poslucháčov môže byť Európska lieková agentúra, ktorá má sídlo v Amsterdame a ktorá je zodpovedná za schvaľovanie liečiv a za výskum v oblasti liečiv pre celú Európsku úniu. A veľa sme o nej počuli aj počas covidu. Ďalším príkladom je napríklad Frontex, ktorý sídlí vo Varšave a ten sa stará o spoločnú ochranu európskych hraníc, vonkajšej hranice Európskej únie. Alebo v Prahe u ďalších našich susedov je Európska vesmírna agentúra, ktorá spravuje satelitný systém Galileo. Čiže takýchto expertných agentúr je množstvo a pre Slovensko bola ELA prvá agentúra Európskej únie, ktorá má sídlo na Slovensku. Takže dá sa povedať, že v Bratislave vlastne sa riešia tieto európske pracovné témy a mám si to predstaviť tak, že vlastne tu máme expertov zo všetkých krajín Európskej únie? Áno, toto je práve základná charakteristika decentralizovaných agentúr. Naším cieľom je mať zloženie ľudí z čo najviac členských krajín na expertnej úrovni, čiže je toto aj prípad ELI. Aby som vám povedala konkrétnejšie, takže v ELE vlastne zamestnávame či už analytikov pracovného trhu, inšpektorov práce, alebo expertov na informácie, potom tých, čo spravujú portál EURES. Ale keďže sme organizácia s vlastnou právnou subjektivitou, tak máme aj finančníkov, účtovníkov, IT alebo ľudské zdroje. Čiže toto sú všetko experti, ktorých máme. A momentálne v ELE máme kolegov z 26 z tých 27 členských štátov už, čiže už sme vlastne takmer plne diverzifikovaná organizácia. A teda Bratislava sa v posledných rokoch stala domovom pre ľudí z rôznych krajín Európskej únie a pre ich rodiny. Čiže to je tiež vlastne prínos toho, že je tu organizácia na Slovensku, že vlastne sem potom príde aj táto medzinárodná komunita, že sa krajina lepšie prezentuje, že sa lepšie pozná. A vlastne v tej oblasti, v ktorej my pracujeme, sú tu pravidelné stretnutia, na ktoré teda cestujú aj tí experti z 27 členských krajín a diskutujú sa a rozhodujú sa tu o ďalších krokoch v tejto oblasti. A teda už 4 roky
ste takto v Bratislave s tým sídlom a tak ma zaujíma, že čo sú také tie veci, na ktorých pracujete, alebo aj to, že ako tieto všetky veci ovplyvňujú ľudí. Áno, takže ELA vznikla v júni 2019. Do Bratislavy sme prišli až v septembri 2021, takže ešte sme tu menej ako 2 roky. A už aj ten rok naznačuje, že vlastne sme vznikli v tých rokoch, kedy bol následne na to COVID. V 2019 tam bol len maličký tím, ktorý bol vlastne poslaný do ELA, aby ju založil, aby reálne začala vznikať. Pričom sa postupne iba naberali zamestnanci. Dá sa povedať, že prvý reálny rok fungovania bol až rok 2021, aj vzhľadom na COVID. A asi až minulý rok, 2022, bol možno takým skutočným rokom, kedy sme už fungovali vo všetkých oblastiach, ale ešte stále sme v procese rastu. Napríklad ku koncu minulého roka sme mali 117 zamestnancov, pričom budeme ešte raz až na približne 144, takže ten proces je stále v taký nábehový, ale už sme aktívni vo všetkých oblastiach. Čo ELA robí, tak o tom budem musieť trošku rozprávať dlhšie, pretože akože na jednej strane je to komplexné, na druhej strane je to vlastne z rôznych oblastí. Ale skúsim to zhrnúť do 3 základných oblastí. Čiže prvá oblasť je podpora pracovnej mobility medzi členskými štátmi. Čo to v praxi znamená? Je, že sa snažíme dostať informácie od tých, ktorí prácu ponúkajú, k tým, ktorí prácu hľadajú cez hranice členských štátov Európskej únie. To je zjednodušené. A toto sa týka aj firiem, aj občanov. Čiže napríklad, keď ste malá a stredná firma na Slovensku, tak vďaka niektorým informačným aktivitám, ktoré robíme a budeme ďalej robiť, sa môžete napríklad dozvedieť, za akých podmienok sa môže vaša firma uchádzať a poslať zamestnancov do inej členskej krajiny, aké sú pravidlá na to, aby ste ich tam vyslali a mohli pracovať, by ste sa mohli uchádzať aj o medzinárodné projekty. Na druhej strane je tu portál zamestnanosti EURES, ktorý funguje už takmer 30 rokov a ktorý ELA prevzala teraz pod svoju správu. A tento portál práve je síce organizovaný cez úrady práce, ale práve slúži na to, aby sa pomáhalo ľuďom nájsť prácu aj s možnosťou cezhraničnej práce. Čiže je to pracovný portál, kde si firmy dávajú ponuky na prácu a občania buď priamo alebo prostredníctvom úradov práce sa môžu dostať k informáciám o možnostiach práce v iných krajinách s tým, že to nie je len ako keby holá informácia, ale dostanete ešte aj podporu, čo sa týka presunu do druhej krajiny, informačnú podporu, za akých podmienok sa tam žije, pracuje. Čiže je to taký balík služieb, aby sa pomohlo redistribúcii pracovnej sily. Druhá oblasť je podpora vymáhania pravidiel pre voľný pohyb ľudí a služieb v prípade cezhraničnej. Tieto pravidlá pre voľný pohyb osôb, právo pracovať v inej krajine, žiť tam, už síce platia mnoho a mnoho rokov, ale v praxi ešte stále existuje veľa praktických problémov pri ich vymáhaní. A konkrétnym príkladom toho, čo ELA zaviedla, a je to nový nástroj, ktorý doteraz neexistoval, sú spoločné inšpekcie medzinárodných tímov, ktorí robia inšpekcie práce, ktoré robia práve inšpekcie na mieste vo firmách, alebo teda či už sú to farmy, alebo sú to výrobné podniky. Robia spoločné inšpekcie práce pre prípady, kde sú cezhraniční pracovníci a potom dokážu efektívne dosledovať tie prípady na národnej úrovni. Takýto nástroj predtým neexistoval a preto vymáhanie tých pravidel v praxi bolo veľkým problémom, pretože ste mohli iba ísť po hranice vlastnej krajiny, čo sa týka právomocí toho domáceho orgánu. Kdežto teraz, keď idú na inšpekciu spoločne, tak vlastne majú zistenia, ktoré zistia na mieste spoločne tí inšpektori a každý môže konať na národnej úrovni podľa toho, kde je príslušná firma registrovaná alebo príslušný zamestnanec je občanom alebo má bydlisko. Čiže toto je oblasť vymáhania. A tretia, ktorá je možno taká viacej skrytá, ale tiež veľmi dôležitá,
je lepšia spolupráca národných, či už inšpektorátov práce alebo úradov sociálneho zabezpečenia z krajín Európskej únie, pretože súčasťou toho, aby tento systém fungoval, je aj dobrá komunikácia a spolupráca medzi orgánmi, keď človek sa presúva cez hranice, na čo má nárok a ako sa tieto informácie presunú medzi jednotlivými krajinami. Čiže robíme obrovský kus práce na to, aby sme týchto ľudí z rôznych organizácií z krajín EÚ dali dohromady, trénujeme ich, učíme ich, ako spolupracovať a ako aj efektívnejšie využívať informačné systémy na to, aby si vymenali informácie. Čiže toto je tak zhruba v tých troch hlavných oblastiach. Takže my keď hovoríme ELA, tak tým myslíme vlastne práve ten anglický oficiálny názov, čiže European Labour Authority. A teda je určite v podstate aj to, čo rozprávate, takým tým dôkazom, že v podstate je to to potvrdenie toho, že Európska únia ako keby zase robí veci preto, aby sa tu zjednodušili, aby sme vedeli využívať naozaj tie benefity toho, že jednoducho máme tu spoločenstvo štátov a teda aj v tej práci sa to môže teda prejavovať a zjednodušovať tie podmienky. A ešte ma teda zaujíma, že na základe aj čoho, alebo že s akými štatistikami možno, že pracujete kvôli tomu, aby ste vedeli, ako sa zase posúvať ešte, že ako hľadať tie témy, v ktorých sa dá vôbec ešte posúvať. Áno, čiže možno by som začala nejakými základnými číslami, že o kom hovoríme. A vždy, keď teda hovorím čísla, síce ich budem vzťahovať na počet ľudí, ale veľmi dôležitým tým stakeholderom sú pre nás aj firmy. Pretože keď tie pravidlá nie sú dodržiavané, oni nie sú dodržiavané niektorými firmami a tie potom samozrejme znevýhodňujú prostredie podnikateľské pre tie firmy, ktoré sa snažia ich dodržiavať. Čiže aj keď budem hovoriť o počtoch ľudí, pre nás sú rovnako dôležité aj tá spravodlivosť pre firmy, aby tie podmienky podnikania boli pre nich férové. Takže v Európskej únie momentálne existuje okolo v štatistikách teda 14 miliónov ľudí, ktorí sa presťahovali a žijú v inej krajine, ako sa narodili. Pred Brexitom to boli čísla vyše 17 miliónov, teraz je to okolo tých 14. A z týchto 14 miliónov je približne 10 miliónov v pracovnom veku, čiže v aktívnom pracovnom veku. Okrem týchto, čiže to sú tí, ktorí sa reálne presťahovali. Potom je zhruba 1,7 milióna ľudí, ktorí prekračujú hranice denne alebo týždenne, pretože dochádzajú za prácou cez hranice, pričom teda to bydlisko stále majú v tej svojej pôvodnej krajine. A okrem toho je asi zhruba 2,6 miliónov ľudí, ktorí sú vyslaní zamestnanci. Čiže to je ten príklad tej firmy, že firma dostane zákazku dočasne v nejakej inej krajine a vyšle svojich zamestnancov na prácu do zahraničia. Čiže takýchto je zhruba 2,6 miliónov. A každej z týchto skupín sa práve venujeme, pretože každá má svoje problémy a veci, ktoré teda fungujú a ktoré nefungujú. Čiže pracujeme na jednej strane so štatistikami zamestnanosti v odvetviach a krajinách, kde sú títo cezhraniční zamestnanci. Je to napríklad približne 11 odvetví ekonomiky, kde je ich vyše 95% všetkých týchto zamestnancov, ktorí pochádzajú z inej krajiny, že tých odvetví nie je až také obrovské množstvo. Možno môžem niektoré vymenovať, čiže je to napríklad sektory ako ubytovanie, stravovanie, doprava, zdravotníctvo, stavebníctvo, sociálne služby, poľnohospodárstvo, ale aj IT sektor a priemyselná výroba. Čiže toto sú sektory, ktoré vlastne, kde vidíme najviac iných ľudí vlastne. Cezhraničných pracovníkov, áno. Čiže vlastne toto využívame na to, aby sme zamerali tie inšpekčné aktivity primárne na tie sektory, kde sú práve tí cezhraniční zamestnanci. Potom na tej druhej strane robíme so štatistikami zamestnanosti z pohľadu toho, že aký je trh práce, čiže kde je prebytok, nedostatok zamestnancov a kde sa hľadajú ľudia. To sú zase vlastne iné typy štatistík, kde sa sledujú práve možnosti práce v inej krajine alebo teda nejaké regionálne rozdiely a tie prebytky a nedostatky, ktoré sa práve používajú na zlepšenie tej informačnej činnosti a aktivít EURESu, aby sa dostali k ľuďom informácie o možnostiach práce.
To znamená, že vlastne aj tie požiadavky tých jednotlivých štátov, že tam vidíte, že sú rozdiely, že napríklad Slovensko a aj Rakúsko, čiže naozaj môžeme vidieť, že napríklad to, čo chýba na Slovensku, nemusí chýbať zase v ďalších štátoch a to, čo je, čiže naozaj aj toto sa sleduje. Áno, presne tak, čiže toto je jedna z tých oblastí, ktoré sa venujeme a práve sme na konci marca publikovali štúdiu s aktuálnymi údajmi o nedostatkoch a prebytkoch na trhu práce v Európskej únie. A sú tam aj konkrétne údaje, kde si môže aj bežný občan pozrieť krajinu po krajine, ako to vyzerá. Ale dá sa povedať, že na tej celoeurópskej úrovni, najskôr začnem s tým, že tie najvýraznejšie nedostatky, alebo začnem tým, že nedostatky pracovnej sily sú vo všetkých krajinách Európskej únie. To je jav všeobecný. Nie je krajina, ktorá by mala iba prebytky. Áno. Na druhej strane tie najvýraznejšie nedostatky sú tiež zhruba takých v 5 sektoroch a to platí skoro pre všetky krajiny, alebo teda minimálne 15 z 27 má výrazné nedostatky v tých istých a to je práve momentálne v oblasti IT. Čiže nie sú to vždy iba teda zamestnanci s nejakým nižším vzdelaním, práve že aj zamestnanci potrební s vyšším, alebo teda odborníci sú potrební. Čiže je to odbor IT, je to zdravotníctvo, a potom stavebníctvo a doprava. Čiže tuto sú najväčšie nedostatky v mnohých krajinách. A zase, čo sa týka prebytkov, čo je tiež zaujímavé, tak za celú EÚ sú ako keby najvýraznejšie prebytky napríklad v administratíve, ale aj v niektorých profesiách s vyšším vzdelaním, ako grafickí dizajnéri alebo novinári, kde ich je prebytok v mnohých krajinách, alebo dokonca ešte aj fotografi, čiže fotografi, grafickí dizajnéri a novinári. Ale situácia je rôzna v rôznych krajinách a rôznych regiónoch. Čo sa týka Slovenska, tak z týchto posledných štatistík sa ukazuje, že vlastne u nás sú najväčšie nedostatkové povolania, napríklad zvárači, kuchári, čašníci, ale takisto aj šoféri v osobnej nákladnej doprave a zdravotnícky personál, čo si myslím, že je takmer všade vo všetkých krajinách. A na druhej strane napríklad má Slovensko prebytok rovnako tých administratívnych pracovníkov, asistentov predaja, týchto grafických dizajnérov, ktorých som spomínala. A keď sa pozrieme na iné krajiny, čiže napríklad možno najatraktívnejšie krajiny, keď sa pozriete na čísla, môžu byť asi Nemecko a Rakúsko pre Slovákov, kde najčastejšie teda vidíme, že sa buď presťahujú alebo pracujú. Tak napríklad v Nemecku je momentálne situácia, kde najväčší nedostatok je v oblasti elektrotechnických, elektrických inžinierov, učiteľov v materských školách najviac, alebo aj klampiarov, inštalatérov. A v Rakúsku je napríklad výrazný nedostatok expertov v IT sektore, veľmi výrazný vo všetkých možných oblastiach IT, ale aj zdravotníkov. Čiže tento typ informácie môže pomôcť ľuďom, ktorí zamýšľajú sa aj nad tým, že jedna z možností pre nich by mohlo byť ísť pracovať do inej krajiny. A kde sa vedia dostať k týmto informáciám? Že presne, že máme človeka, ktorý napríklad vie, že chce ísť do nejakej krajiny, alebo naopak proste pozerá si svoje možnosti, kam by mohol vycestovať a že kde tým pádom sa vie dostať k takýmto štatistikám? Na jednej strane je to práve napríklad na našej stránke, keďže toto je jedna z nových vecí, ktoré Ela robí, takže môžete tam nájsť celý tento report, tú správu a môžete nájsť aj údaje v takom interaktívnom formáte, že si vlastne môžete naklikať krajinu a pozrieť sa, kde sú najväčšie nedostatky a prebytky, keď sa zaujímate o konkrétnu krajinu, ale potom samozrejme už spomínaný portál a súvisiace služby EURES, kde sú vlastne v každej krajine pracovníci EURESu, ktorí by mali byť schopní cez tento portál navigovať ľudí na možnosti práce, alebo si to priamo môžete na EURES portáli vyhľadať každý sám, si tam naklikáte krajinu, typ povolania a dostanete sa k ponukám, ktoré sú tam zverejnené v rôznych krajinách. A ten domáci poradca EURESu vám môže teda potom poskytnúť ďalšie informácie k tomu, že ako sa o to miesto uchádzať a nejaké ďalšie podmienky, ktoré tam súvisia s tou prácou a presťahovaním sa. Toto je presne
keď aj človek rozmýšľa o práci v zahraničí, väčšinou je to spojené aj s takým tým strachom z neznámeho, lebo zmena práce je stresujúca, predsa len vec, len keď je niekto na Slovensku, minimálne sa stáva to, že aspoň pozná tie podmienky. A tu sa chcem práve spýtať na to, že veľmi veľa ľudí má spojené práve to vycestovanie za pracou niekam do nejakého iného štátu s byrokratickými podmienkami. A že nevedia dane, sociálka, zdravotka a že či vlastne riešite aj toto. Či je cieľom zjednodušovať možno, že ten tok informácií a tak ďalej. Či sa vlastne venujete takýmto témam tiež. Áno, toto je presne jedna z tých hlavných oblastí, ktorá spadá na jednej strane pod tie informačné aktivity a na druhej strane pod tie aktivity spolupráce národných orgánov. Takže čo sa týka tých informačných aktivít, tak vlastne my sa snažíme vylepšiť a aj použiť nejaké technológie na to, aby sa jednoduchšie dali vyhľadať informácie, pretože tých informačných zdrojov momentálne existuje viacej. Jeden je taký základný informačný zdroj, sa to volá Your Europe, alebo Tvoja Európa, kde je stránka, ktorá je vo všetkých jazykoch a kde môžete nájsť už dneska veľmi dobre štrukturované základné informácie o podmienkach na prácu, život, vrátane nejakých podmienok pre vašu rodinu, na čo máte nárok, ktorej krajine a naviguje vás na konkrétne orgány v tej krajine, kde si môžete o tieto veci požiadať. Čiže málo ľudí o tejto stránke vie a my spolupracujeme, keďže ona je vlastne zastrešená Európskou komisiou, my spolupracujeme s nimi práve na tej časti, ktorá sa týka pracovnej mobility, aby tie informácie boli lepšie, ľahšie zrozumiteľné. Na druhej strane všetky národné orgány, všetky členské štáty majú povinnosť zverejňovať na svojich národných stránkach istý typ informácií, napríklad o podmienkach pre týchto vyslaných zamestnancov, ktorí sme spomínali, alebo aj práve podmienky pre európskych občanov u nás. A takisto robíme s týmito organizáciami na tom, aby sme tie informácie zjednotili. Keďže oni síce majú rovnaký právny základ, ale nemajú jednotnú formu a dosť často sú neprehľadné a nie sú vždy vo všetkých jazykoch. Čiže toto je ďalšia vec, na ktorej intenzívne pracujeme, aby sa na jednej strane zlepšila a zjednotila štruktúra tých informácií, ale potom cez nejaké moderné technológie už pripravujeme riešenie, ktoré by dokázalo použiť teda nejaký vyhľadávač toho, že keď si zadáte konkrétne informácie, tak vám to zozberá práve že informácie z týchto stránok, ktoré by teda vylepšené stránky a nejaký agregátor vám mal poskytnúť informáciu, ktorú potrebujete. Čiže na tomto intenzívne pracujeme a čo sa týka tej spolupráce, to môže byť také konkrétnejšie možno. Čiže tu sa jedná práve o to, napríklad občan pracuje v Nemecku, po 3 rokoch sa presťahuje naspäť na Slovensko, potom pracuje 10 rokov na Slovensku a ide si požiadať o dôchodok. Takže my práve spolupracujeme s organizáciami sociálneho zabezpečenia z obidvoch krajín a oni si musia vymeniť medzi sebou informácie, aby sa tie odpracované roky v Nemecku tomu človeku započítali do odpracovaných rokov, na základe ktorých sa mu potom vypočíta dôchodok a príslušnú časť teda možno aj musí platiť ten nemecký úrad, záleží od situácie. A pokiaľ sa napríklad ten prenos informácií neuskutoční alebo je tam nejaké nedorozumenie, tak v čom môže pomôcť ELA, je práve, že tieto organizácie môžu kontaktovať nás a my minimálne sprostredkujeme ten kontakt, ale sa snažíme aj vyriešiť tú situáciu. Dokonca môžeme robiť až mediáciu medzi štátnymi organizáciami, pokiaľ sa nevedia zhodnúť na tom, že či ten nárok tam je alebo nie je. Čiže na jednej strane s nimi pracujeme, aby si zlepšili fungovanie a na druhej môžeme aj mediovať, pokiaľ tam stále existuje nejaký spor. Čo chcem zdôrazniť je to, že my nepracujeme priamo s občanmi, aj na ten počet ľudí by to asi nebolo možné. My pracujeme primárne s organizáciami štátneho sektora, čiže či už sú tu ministerstva práce, inšpektoráty práce alebo tie organizácie zdravotného sociálneho zabezpečenia. To sú tí naši stakeholdery, to sú tí naši partneri a cez spoluprácu a prácu s nimi vlastne zlepšujeme to, aby
to fungovanie na tom európskom trhu týchto pravidel bolo lepšie, čiže tým pádom nepriamo ako keby pomáhame aj tým firmám a občanom, ale nie sme teda nejaké centrum, kde môže občan zavolať a priniesť nám konkrétny príklad a neriešime teda konkrétne prípady. To je stále na tej národnej úrovni. Zároveň treba povedať, že keď aj ste takýto mediátor, alebo teda riešite potom práve tieto podnety, tak je to určite aj taká tá situácia, že keď prichádza takých podnetov viac a viac, tak jednoducho ako keby tam vzniká tá potreba, že asi sa tu musia spraviť nejaké konkrétne pravidlá, je tu neprehľadné. Áno, môže byť situácia, že máme konkrétne podnety na nejaké zaobchádzanie so zamestnancami, ktorí sú v tejto situácii a potom to môže viesť práve k nejakej spoločnej inšpekcii. Takéto prípady sme samozrejme už mali a teraz sa to vlastne rieši cez inšpekčné aktivity alebo vlastne všetky tie ďalšie veci, ktoré súvisia so spoluprácou týchto organizácií cezhranične, sa takisto evidujú, zberajú a potom vlastne môžu viesť buď k tomu, teda, že dáme nejakú spätnú väzbu komisii tým, čo pripravujú novú reguláciu, že niektoré veci v praxi nefungujú, alebo teda sa snažíme robiť školenia, tréningy, výmenu zamestnancov dočasnú medzi organizáciami, aby si navzájom lepšie rozumeli, aby vedeli lepšie spolupracovať. Tak tých možností zrazu majú zamestnanci na Slovensku, alebo teda uchádzači o prácu na Slovensku o mnoho viac, keďže proste tu máme práve tú Európsku úniu a vy to teda potvrdzujete aj teda svojou činnosťou, aj tým, čo tu rozprávate. Ja sa musím ináč priznať, že mne príde úplne fascinujúce, čo hovoríte, s tým, že mi príde až ľúto, že sme už vás tu nemali skôr v podcaste a že by sme si mohli rozoberať niektoré témy dopodrobnejšie. Ale teda ešte mi napadá taká vec, že však posledné roky sme riešili pandémiu a práve pandémia nám proste rozšírila výraz remote work. A práve tuto sa rozpráva o tom, že človek by mohol pracovať, a teraz poviem, že pre švajčiarsku firmu a žiť na Slovensku, že videli by tam mnohí Slováci určite výhodu. Riešite aj túto tému? Áno, čiže táto téma momentálne, my sme na tej strane implementácie existujúcich pravidel. Čiže my netvoríme nové pravidlá priamo. Takže, ale samozrejme táto téma je na stole s tým, že tento jav je tam, je aj realitou v niektorých prípadoch a rôzne členské krajiny na to začínajú reagovať, či už prípravou nejakej alebo zámeru nejakej národnej legislatívy, alebo aspoň diskusiami na to, ako súčasná legislatíva sa má uplatňovať v takýchto prípadoch. Čiže sledujeme to zatiaľ z tohto pohľadu. Určite je to trend, ktorý bude pokračovať a v prvom kroku je dôležité ako keby sa ujednotiť, kde je to možné, ako sa súčasné pravidlá majú na takýto typ práce uplatniť, pretože videli sme to napríklad aj počas covidu, kedy sa zatvorili hranice, čo je trošku iná situácia, ale predtým, než teda ľudia prešli na ten teleworking, tak jednoducho tým, že žili v jednej krajine a dochádzali do druhej krajiny, do zamestnania napríklad, tak sa im ako keby znemožnil prístup do práce a rovnako napríklad mali aj zdravotné sociálne poistenie v tej susednej krajine, do ktorej sa nemohli dostať, čím im bolo takisto, mali problémy s praktickým uplatnením toho práva, ktoré tam mali. A podobné situácie môžu byť aj v tomto remote telework. Čiže že vy na jednej strane vlastne, keď tam fyzicky v tej krajine nie ste, tak môžete mať praktický problém si ako keby uplatniť svoje nároky a dostať sa k tej starostlivosti, či už zdravotnej alebo sociálnej. Čiže malo by to byť možné, samozrejme, len je otázka toho, ako sa tie pravidlá aplikujú a možno sa neskôr bude potrebné urobiť nejakú úpravu pravidiel, aby takéto modely boli možné. Čiže je to otázka, ktorá sa diskutuje, kde už existuje konkrétny návrh, to je trošku iná oblasť, ale takisto súvisiaca s technológiami je možnosť pracovať pre platformy.
či už ste v nejakej donáškovej službe alebo jazdíte ako taxikár na svojom aute, tak na toto už existuje návrh európskej legislatívy, aby sa vlastne upravilo tento typ práce nejakým jednotným prístupom v rámci EÚ. Ale je to teda štádiu ešte iba vyjednávania. Čo sa týka toho druhého, tak tam je to zatiaľ len v takom nejakom úvodnom štádiu, ale bude sa musieť na to reagovať asi. Čiže to je ešte vlastne taká otázka budúcnosti, ale teda určite je to tiež zaujímavá informácia, že sa to rieši a uvidíme, ako to bude aj v budúcnosti vyzerať. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste ku nám prišli do podcastu Profesia v praxi. A teda môžem ešte dať informáciu, že vlastne aj uchádzači, návštevníci, alebo teda študenti, hoci kto príde na Profesia Days 16. a 17. maja do Starej Tržnice, sa môže stretnúť vlastne aj s vami. Vy budete v diskusii a teda budeme tam riešiť určite aj práve takéto témy, ktoré sa týkajú práve Európskej únie, možnosti ísť pracovať aj do zahraničia, teda využívanie naozaj tých možností nielen na Slovensku, ale vlastne všetky možnosti, ktoré máme k dispozícii. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne a aj my dve sa ešte uvidíme. No. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a samozrejme budem tam na Profesia Days a rada odpoviem na otázky ohľadom toho, čo robí ELA alebo iné týkajúce sa Európskej únie. Takže ďakujeme a s našimi posluchačmi sa počujeme opäť pri ďalšom dieli. Tešíme sa na to. Majte sa.